Myslím si, že ten bordel aj taký, no, neporiadok. Napriek tomu, že tu stále vidím s metlami behať tých aktivistov, ktorí to majú, teda myslím si, na tie dosť dobre zaplatené, by sa mohli snažiť aj viac. Však konkrétne aj tu, aha, stačí sa len pozrieť okolo. Nehovorím, že tu má niekto stáť a stále upratovať, ale treba k tomu aj ľudí viesť, že už keď mi ten papier z toho koša vypadne, tak sa zohnem a hodím ho tam znova a nie, že to tu potom vyzerá ako v chlieve. Tak ak by som mohla, ja by som najskôr chcela tak všeobecnosti informovať, ako to vlastne s týmito aktivačnými je. Vykonávanie aktivačnej činnosti môže byť buď formou cez úrad práce, kedy vlastne je zmluva medzi uchádzačom o zamestnanie a úradom práce. Tie vlastne musia spĺňať nejaké podmienky, čo dáva zákon o zamestnanosti. A potom druhá možnosť je v zmysle zákona 369 z roku 90 o obecnom zriadení, kedy vlastne je dohoda uzatvorená medzi uchádzačom o zamestnanie a mestom. Náplň práce je vlastne v zmysle týchto obidvoch dohod uzatvorených rovnaká. S tým, že vlastne teraz napríklad v zimných mesiacoch, keď bude sneh, tak budú ometať sneh z chodníkov, z verejného priestranstva, posypať chodníky posypovým materiálom, upratovať rôzne verejné priestranstva. Potom upratujú v budovách mesta, kde zriaďovateľom je mesto Hlarnovica, napríklad v materských školách, na základnej škole. Potom máme ďalšiu činnosť, zbieranie odpadkov z verejného priestranstva, čo vlastne aj pani komentovala. Čistenie rigolov, zametanie chodníkov, parkovísk, opylovanie konárov, kríkov. Pracovná doba je na dve zmeny, 18 hodín týždenne, v mysle obidvoch dohôd. A teraz najnovšia zmena, ktorá je od januára, tak je vlastne celkový rozsah by mal byť 72 hodín mesačne. Upratujeme, činnosť je vlastne zameraná na mesto Žarnovica a prímestské časti, ako je Lukavica, Žarnovická Huta a keď v prípade potreby aj Revické Podzámčie. Počty dnešnému dňu môžem informovať, cez mesto Žarnovica je uzatvorený 41 dohôd s uchádzačmi o zamestnanie a cez úrad práce 11. My sme žiadali na 25, no ale nie všetci majú záujem, alebo nie všetci spĺňajú podmienky, aby mohli ísť cez úrad práce. Dohoda cez úrad práce je uzatvorená od 3.12.2013 do posledného mája 2014. Cez mesto Žarnovica máme uzatvorené dohody od 30. novembra 2013 do konca marca 2014 alebo do konca januára 2014. Takže pochopil som správne, že v podstate nie je o to záujem, že nemôžete zohnať viac? Cez mesto máme taký počet, že momentálne, keď nie je sneh, tak sme nepriberali viac, že vlastne aby aj tá činnosť bola efektívna, ale cez úrad práce, kde potom môžeme využiť vlastne aj na nákup nejakého náradia tie finančné prostriedky, tak buď nie je záujem zo strany toho uchádzača, ktorý môže ísť cez úrad práce, alebo teda tí, ktorí chcú, tak zase nespĺňajú podmienky nejaké. Čo vlastne hovorí zákon zamestnanosti a tieto prišie informácie by vlastne možno podal úrad práce. Čiže v podstate vy by ste, ja teda na margo tej pani, že či by ste teda nemohli zobrať dvakrát, trikrát viac ľudí, keďže je to aj teda refundované, tak v podstate vám by to až tak nemuselo. My sme si dali žiadosť vlastne na 25 ľudí, ale máme len 11. Máme avizovaných teraz v priebehu týždňa, že ešte troch by sme takí, čo majú záujem a spĺňajú podmienky. Lebo tí sa nám lepšie oplatí zobrať z toho dôvodu, že vlastne môžeme nakupovať aj nejaké to náradie. No a cez toto je úrad práce a to cez to druhé? Teda? Cez mesto, keď je dohoda, tak vlastne tam máme 41 ľudí. Momentálne je to postačujúci pre nás počet z toho dôvodu, že ešte nie je sneh, aby zbytočne teda nepostávali po ulici, ale majú čo robiť určite. A tam, teda cez mesto, keď to tak nazývame, tam to refundujete komplet vy ako mesto? Nie, nie. Oni dostávajú svoju dávku cez úrad práce. Čiže tiež. Áno, ale vlastne my nedostávame potom už na nich z úradu práce žiadne finančné prostriedky na nákup nejakého náradia, to riešime cez mesto.
maximálna dávka je 63,07 eur maximum, ale vlastne môže byť aj nižšia z toho dôvodu, že sa to vlastne odvíja od tej celkovej finančnej situácii posudzovanej v rodine. Mm-hmm. No ja som sa chcel dopracovať k tomu, že či by ste teda nemohli zobrať 200 takýchto ľudí a postaviť ich teda na každú križovatku, pred každý blok, pred každý, viete, aby teda... Tak mohli by sme zobrať aj 200 takých ľudí, ale zase potom by sme mali telefonáty, že sa niekde opierajú, že nepracujú. Myslím si, že táto partia teda, ktorá je, tak samozrejme boli problémy s tými ľuďmi, že sa, čo sa na minulosti spomínala, že rozlúčili, keď bol nejaký alkohol alebo absencie. Ale to, čo my im zadáme, tak vykonávajú. No nemôžeme byť pri každom jednom, samozrejme. Určite sa stane, že niekto ich zahliadne, že niekde kľúčiku fajčia, alebo tak. Ale zase povedzme si na rovinu, že tento neporiadok vytvárajú možno tí neprispôsobiví, alebo všetci možno ľudia, ktorí vlastne tu žijeme v meste a očakávame, že niekto bude po nás stále zbierať odpadky, alebo okolo kontajnerov stále riešiť neporiadok. Dobre, aby sme teda konkrétne odpovedali tejto pani, prečo je teda pred Teskom taký bordel, nechodia tam? Chodia, idú cez okolo tohto Teska, aj keď toto priestranstvo vlastne patrí Tesku, toto parkovisko, ale my nezakazujeme, alebo teda je to verejné priestranstvo, takže jednoducho sú partie, ktoré sú vyčlenené, ktoré majú tie svoje rajóny, že jednoducho prejdú rána zmena, prejde popedná zmena, no ale bohužiaľ je tá veľká koncentrácia ľudí, tak ten bordel ostane. No. Dobre, a na záver teda do budúcnosti, teraz ste práve asi uzavreli koncom roka nové zmluvy do marca, budete a v takýchto počtoch budete potom uzatvárať aj na ďalšie obdobie? Tak cez úrad práce je pre nás najvýhodnejší 25, keď máme, a potom cez mesto môžeme na leto aj navýšiť počet. V apríli sa budú riešiť, vlastne sú zmeny v tomto zákone, tak to by asi úrad práce vedel bližšie informovať, kde vlastne každý, kto poberá dávku hmotnej núdzi, by si mal odpracovať nejaké tie hodiny v rámci verejnoprospešných prác. Tak určite budeme oslovení a už máme tie informácie z úradu práce, že budeme si môcť vybrať z tých, čo sú na evidencii, ktoré by sme použili v rámci mesta. Takže ja ďakujem za tieto informácie. A ja ďakujem za rozhovor.